Tak vlastne história tohto projektu, toto už je 5. projekt v poradí od roku 2012, ktoré v podstate začal pán Gejdoš, môj svokor. Hej, v roku 2012, keď tam sa rozhodol niečo začať realizovať. No a ja nadviazal som, alebo nadvezujem na to jeho know-how, ktoré už tam od toho času za tých posledných 12, respektíve 13 rokov máme a na tie jeho skúsenosti. Ja pred týmto projektom som ešte urobil sám akciový projekt s mojimi blízkymi priateľmi, ale to je súkromná akciová spoločnosť. Je tam vlastne kúpených dneska 114 hektárov a vysadených 100 000 stromov na 80 hektárov. Takže toto boli moje osobné akoby začiatky. V roku 2022 sme začali tento prvý projekt.